Čaute, za prvé, prepačte, ak bude otravať môj kocúr, ale strašne chce túto moju lásku momentálne, takže asi tu bude na mojich nohách celý čas, ale dneska som sa rozhodla, že si pre vás spravím Q&A takto na YouTube, aby to mohlo byť také dlhšie, než napríklad na Instagrame a tak. A otázky všetky sú z Instagramu, takže ak na budúce sa chcete zapojiť, tak dajte mi follow tam. A hej, je tu veľa otázok o mne, o ruži a podobne, takže poďme na to a odpoviem najviac, ako mi je dovolené, takže poďme na to. Ak sa budem pozerať tu do strany, tak to je, lebo tam mám tie otázky na MacBooku, takže hej. Ako si sa dostala do rúža pre nevestu? Tak mňa moja mamina pôvodne prihlásila na Love Island, keď bol casting call z Markízy. A odtiaľ mi ešte prišiel mail, ktorý som vyplnila všetko na moju prihlášku a nič, asi možno pol roka alebo tak. A zrazu mi volali z Markízy, že ti by sa mala záujem o takúto nejakú inú reality show, že nie je to Love Island, ale je to akože niečo nové, čo pripravuje Markíza, tak je také, že jasné. A dostala som sa tam, takže tak som sa dostala do ruží pre nevestu. Bola to taká náhoda, vyťahnutá prihláška z Love Islandu. Je pravda to, čo tvrdí Mirka, že si chcela úplne iného chalana v Turecku a nie Tomáš? Jediný iný chalani v Turecku, ku ktorým sme mali prístup, bol štáb. A samozrejme, že niektorí muži zo štábu boli pekní. A strašne, strašne veľa dievčat hovorilo o jednom špecifickom mužovi zo štábu, že je strašne pekný. A ja som sa pridala. Bola som, že áno, wow, tento chalan zo štábu je veľmi, veľmi pekný. Ale som s ním prehodila asi tak 10 viet dokopy, pretože bol to človek zo štábu, nemala som absolútne k nemu nič, iba som uznala, že vyzerá pekne a to je tak všetko. Chcela som ho? Nie. Bol pekný? Áno. Takže tak. Čo si študovala na strednej škole? Ja som dokončila anglickú a slovenskú maturitu na anglickom gymnáziu. No a mám slovenskú aj anglickú maturitu zo slovenčiny, angličtiny, psychológie a nemčiny. Takže z toho všetkého mám maturitu a asi teda vyštudované na strednej škole. Je niečo, čo teba samú prekvapilo, či už pozitívne alebo negatívne na tvojom správaní v reality show? Áno. Hlavne na začiatku, v prvej epizóde, ja som bola v brutálnom strese. Ja som tam normálne zomierala od stresu. Úplne som sa celá triasla, lebo to bolo fakt akože nielenže prvý moment, čo som bola pred tak veľa kamerami v celom svojom živote. A za druhé som teraz mala prvýkrát stretnúť muža, na ktorého mám zapôsobiť natoľko, aby ma proste neposlal domov alebo niečo, a takisto som bola v strese, že aký bude, o čom sa budeme rozprávať a tak ďalej, takže v prvej epizóde, keď som to pozerala, tak som sa ani nespoznala, pretože som úplne rozprávala tak zvláštne a v zdrobnelinách a celé to bolo také trošku silené. A nepáčila som sa sama sebe v prvej epizóde, lebo fakt nevedela som, že čo mám robiť. Ale potom už to bolo len lepšie a lepšie. Už som si zvykla na tie kamery a už som nebola vôbec taká nervózna. Takže potom už som bola, že normálne sama sebou. Ale v tej prvej epizóde proste to bolo také, že som sa snažila, som... No hlavne to, že som nebola úplne že sama sebou, ale som sa snažila rozprávať, snažila povedať niečo zaujímavé pre tú kameru. A to proste, to sa mi vôbec nepáčilo na tej prvej epizóde. Ale tak akože to je moja chyba. Ako si sa cítila potom, ako si pozerala poslednú epizódu? Asi hovoríš o 10. epizóde.
A po 9. epizóde to bol taký príjemný relax, lebo 9. bola fakt hrozná, ale táto 10. epizóda pre mňa bola... Akože pozerať to, bolo to dosť smutné. Zase som sa vžila do toho, čo som si tam prežívala ten týždeň, čo som bola úplne, úplne sama, všetci proti mne. A bolo to také nepríjemné celé to znovu sledovať, lebo ja si presne pamätám, ako som sa cítila a bolo to celé zle. A takisto ublížili aj niektoré komentáre, teda komentáre, rozhovory, ktoré samozrejme som počula až keď som pozerala tú epizódu. A no celé to bolo také smutné, ale zase to rande a to stretnutie s jeho maminou som si extrémne užila. Takže bolo to také, že fakt veľmi pekná epizóda, ale takisto aj veľmi smutná. A celkom ma to rozosmutnilo, ale nie natoľko, že by to nejako vplyvnilo môj život. Som bola taká, že dobre, bolo to smutné, ale posúvame sa ďalej. Ako sa vieš preniesť cez hejty, alebo ako celkovo manažuješ svoje mentálne zdravie? Musím uznať, že čakala som, že to budem zvládať trošku lepšie na začiatku, keďže mám tento YouTube už veľmi dlho a už som si zažila veľmi, veľmi škaredé komentáre a hejty na niektorých videách. Takže na začiatku, naozaj prvú epizódu, po prvej epizóde na mne nebolo ani jedného pekného slova. A to ma celkom tak zložilo, bola som z toho dosť smutná a mala som z toho dosť silné úzkosti, že Ježišmaria, že teraz ma všetci budú nenávidieť. A ja som sa tiež nestotožňovala s tým svojim správaním v tej prvej epizóde, takže ani som nejak... To bolo, že som ešte aj súhlasila s tými hate komentami, takže to bolo fakt, fakt zle, že som sa nemohla vyhovoriť na žiadne editovanie alebo niečo. Takže to ma tak zložilo, na pár dní som bola celá taká, že bože, prečo som išla do tejto show, že toto je celé zle, že všetci ma nenávidia, čo som to urobila. Ale potom nejak som sa schopila a som bola taká, že hello, že nech si ľudia hovoria, čo chcú, proste je to v pohode. A potom po druhej epizóde už to bolo trošku lepšie a takisto som si aj prestala čítať keď facebookové komentáre, lebo tie sú fakt najhoršie. Ale po tej prvej epizóde ma to fakt zložilo. Ale našťastie to trvalo možno tak 2-3 dní, keď som si tak ležala v posteli a som bola taká, že oh, bože. Ale nejak som sa schopila, prešlo ma to a ideme ďalej. A keď teraz prídu nejaké hejty, tak už to beriem ako takú normu, že proste už ľudia si o mne vytvorili nejakú predstavu, tí, čo ma majú radi, tak ma majú radi a tí, čo ma nemajú radi, tak ma nemajú radi a nič nemôžem spraviť preto, aby som to zmenila. A akože šíria sa o mne klamstva, ak ja sa k tomu vyjadrím, tak akože, čo ja viem, presvedčím koho. Keď už ľudia sa raz rozhodnú, že to klamstvo je pravda, tak nikoho nepresvedčíš, takže už mi je to celkom jedno. Takže hejty od náhodných ľudí sú mi také, že ok, riešte si ma, koľko chcete. Hejty od mojich spolusúťažiacich sú také, že wow, nemáš čo lepšie robiť v živote, než vymýšľať si z prostosti na moju osobu a v kuse non-stop sa ku mne vyjadrovať. Takže už je to v podstate jedno. Samozrejme, niekedy je tam nejaký hejt, ktorý trošičku zabolí, ale je to iba také chvíľové. Prečo si išla do show? Keď som dostala túto ponuku, tak vlastne som bola v takom období, že nejak nič sa nedialo v mojom živote zaujímavé. Chodila som proste do školy, bola som single, bola som, že ok, v pohode, žijem si život, prežívam, ale nič zaujímavé sa nedialo a toto bolo také, že wow, toto je taká šanca niečo vyskúšať, niečo nové, možno mi to otvorí nejaké dvere do budúcnosti, kto vie. Tak som bola taká, že dobre, že pôjdem do toho a možno to bude sranda, možno vypadnem v prvej epizóde, ale aj tak je to proste skúsenosť, čo nedostane veľa ľudí a tak mi to tak trošku oživilo život. Teraz mám pocit, že mi to až príliš oživilo život, ale to je to v pohode, akože som veľmi rada za túto skúsenosť a že som tam išla, pretože
naozaj, fú, mám toľko nových skúseností a celkom ma to aj zmenilo ako človeka. Naučila som sa pár dôležitých vecí do života, takže tak. Čomu sa venuješ? Práca a tak ďalej. Tak ja od 17 rokov sa venujem YouTube a to ma v podstate aj živilo od 17. A preto som sa aj vedela presťahovať sama do prenajmu. No a potom ďalej robím OnlyFans. A vlastne to pracovne je všetko. A ešte teda študujem na vysokej škole, ale momentálne moja práca je vlastne YouTube a OnlyFans a to na živobytie mi to postačuje, takže som rada, že ešte aj prečo som akože v pohode žila zo sociálnych sietí, takže sú to sociálne siete moja práca už dlhú dobu. Ak by si mala zmeniť jednu vec v Ruži, aká by to bola a prečo? Kebyže mám zmeniť jednu vec v Ruži, tak by to bolo moja dôvera voči ľuďom. Akože fakt si tam potreboval kamarátky, aby si prežil, ale ja som naozaj dôverovala až príliš. A to ja nie som až taký dôverčivý človek, ale keď už z niekoho cítim pozitívnu energiu, tak naozaj im dôverujem a nevidím dôvod, prečo by mi mohli zapichnúť nôž do chrbta. Takže veľmi som dôverovala, veľmi, či už Tomášovi, či už dievčatám, ktoré boli moje kamarátky. A kebyže teraz sa zobudím a znovu tam idem, tak by som si určite nechala veľmi, veľmi veľa vecí pre seba, pretože doteraz je to používané proti mne a manipulované do klamstiev. Takže hej, ja poviem, že trpím s úzkosťami a teraz pošov ma obvinujú, že som pomalý alkoholik a narkoman. Takže fakt, toto je odporné správanie a kebyže viem, že niečo takéto sa stane, tak by som v živote nepripustila im, že trpím nejakými úzkostiami, pretože z toho by si potom nemali ako vymyslieť tieto tupé klamstva. Takže tak. Aký máš vzťah so svojou mamou? S mojou maminou som mala ťažký vzťah, keď som bola mladšia, ale teraz momentálne máme naozaj výborný vzťah, taký veľmi, veľmi kamarátsky, že vieme si povedať naozaj úplne, úplne všetko. A jasné, že občas sa pohádame, ale je to také, že sa poháštierime a o 5 minút neskôr všetko je v poriadku. Že nemáme žiadnu takú pasívnu agresivitu, ani silent treatment, ani nič také. Naozaj máme akože výborný vzťah. Ona niekedy mi povie, že ty čo robíš? Ty si sprostá. A ono to je, že keby sa to niekto počuje len tak, tak je taký, že ježiš, to čo je? Ale proste my máme taký kamarátsky vzťah, že ja viem, že proste to je len buď sranda, alebo len akože taká hyperbola zveličovanie situácie, takže s ním mám naozaj výborný vzťah a neviem, čo by som bez mojej maminky robila. A stále, keď je nejaká ťažká situácia alebo som veľmi smutná, tak je to jeden z prvých ľudí, ktorým chcem zavolať, lebo ja viem, že vždycky mi vie poradiť natoľko, aby som sa z tej situácie aspoň trošku dostala. Ako dlho chodíš jazdiť na kone? Chodila som jazdiť na kone od 10 rokov a jazdila som cca do 16 rokov. Robila som show jumping a potom som mala veľmi, veľmi nepríjemný pád, ktorý ma celkom traumatizoval a som sa potom bála skoro všetkého. Bála som sa prejsť cez kavalety, bála som sa cválať. Tak som prestala chodiť na kone a veľmi, veľmi mi to začalo potom chýbať. Tak teraz, cca pred rokom, som mala pár jazd na jednom ranči a nebola som vôbec spokojná s trénerom. A teraz som začala znovu, asi 3 mesiace dozadu a teraz som extrémne spokojná a som neskutočne rada, že som znovu začala. A všetka tá moja trauma a tak je stále trošku tam, ale po takom dlhom čase našťastie už
Už sa nebojím cvalať, už sa nebojím prísť cez kavalety, ja už sa neviem dočkať, kedy zase preskočím svoju prvú prekážku, pretože to bude naozaj také, že wow, prešla som si celým tým kruhom, že som fakt akože bola v tom dobrá, potom bum, nezvládla som ani kavaletu a potom zase sa dostanem eventuálne k tomu, že preskočím nejakú prekážku. Oh, neviem sa už na to dočkať. Mohli ste odísť z vily, akože napríklad na trhy, alebo sa popozerať po Turecku? Nemohli sme odísť z vily ani nič. My sme v podstate, pokiaľ sme nemali povolenie od niekoho, tak sme mohli byť v tých našich dvoch vilách, v ktorých sme bývali a nemohli sme odísť nikam inam. Ja som inak raz urobila veľmi ilegálnu vec a to bolo na jeden deň off, čo sme mali, takže som vedela, že sa nikdy nenatáča, tak som si myslela, že je v poriadku ísť na prechádzku. A dostala som sa asi 20 metrov od vily, predtým, ako ma niekto zastavil, že nikam nemôžem ísť. Takže nemohli sme nikam ísť a mohli sme sa tak akurát tak v záhradke prechádzať. Mala si svoje oblečenie v rúži alebo vás obliekali oni? Na civilné oblečenie to bolo moje vlastné oblečenie, obliekala som sa sama. A na ceremonné oblečenie, tak to nám stylisti dávali šaty. Spoznávajú ťa ľudia na ulici, spravia sa s tebou foto. Akorát teraz, pred chvíľkou, som bola vo výťahu a také dievčatko sa spýtalo, že či sa môže so mnou odfotiť. Tak to bolo strašne zlaté, ale áno. Spoznávajú na ulici, aj takisto sa dosť ľudia fotia a je to veľká sranda, je to taký nezvyk, ale je to sranda, akože keď ľudia sa spýtajú na fotku, tak mňa to viacej tak pomaly poteší ako ich, pretože som taká, že wow, že vy so mnou chcete fotku, však ja som nikto, ale je to veľmi zlaté, takže keď niekedy ma uvidíte alebo tak a náhodou chcete sa prihovoriť alebo fotku, tak ja nikdy nepoviem nie, takže tak. Ako by si dala radu dievčatám v teenage veku ohľadne mentálneho zdravia? Nie ste v tom same, aj keď sa tak môžete cítiť, že ste v tom sami, lebo ja som sa tak určite cítila, že nikto iný nerozumie tomu, ako sa cítim, nie moji rodičia, nie moji kamaráti, nikto. Ale nie ste v tom sami, je veľmi, veľmi veľa ľudí, ktorí si prechádzajú tým istým, hlavne v teenage rokoch. A keď je to naozaj už seriózne a už to ovplyvňuje tvoj život, tak by som vyhľadala profesionálnu pomoc, rozprávala sa so svojimi rodičmi a ak tvoji rodičia nepomôžu, tak existujú všelijaké helplines, kontaktné linky, napríklad aj BetterHelp a tak ďalej, ktoré ti dokážu pomôcť, ale rozumiem tomu, že aj keď rodičia nerozumejú, že si prechádzaš ťažkým obdobím a tvoje mentálne zdravie nie je v poriadku, ale aj keď máš pocit, že tvoji rodičia to berú tak, že si vymýšľaš, tak podľa mňa nikdy by nemali odmietnúť, keď ich poprosíš zobrať ťa k psychologovi alebo psychiatrovi. A nie je to hanba a psychológ a psychiatr môže naozaj veľmi, veľmi pomôcť. A keď ti to ovplyvňuje život, tvoje mentálne zdravie, tak to je ten krok, ktorý musíš urobiť, pretože inak je veľmi, veľmi ťažké sa z toho dostať. Čo by sa stalo, keby prezradíš, kto vyhral? Stalo by sa to, že by som dostala brutálnu pokutu. Takže preto to nemôžem prezradiť. A nikto to nemôže prezradiť, ani neprezradí. A hej. Ako si sa dostala cez bulímiu? Bol to veľmi ťažký proces, pretože aby si sa z niečoho takého dostal, tak naozaj musíš chcieť sa z toho dostať a ja som veľmi dlhú dobu sa nechcela z toho dostať. Ja som bola, že prečo by som sa chcela z toho dostať, keď je to také jednoduché? Prečo by som mala prestať robiť to, čo robím, keď potom som chudá a nemusím robiť nič iné, ale eventuálne už to došlo k tomu, že som bola už z toho unavená, už som nevládala. Zahmlievala sa mi pred očami, keď som vstávala.
skrývať to pred rodičmi a kamarátmi ma už brutálne unavovalo, tak postupne som skúšala, že dobre, začnem žiť lepšou životosprávou, aby som si udržala svoju váhu, namiesto toho, aby som proste jedla, čo chcem a potom išla na záchod. Ale hej, keď som zistila, že vlastne nie je to také ťažké, že tvoje telo si udrží tú svoju váhu, pokiaľ konzumuješ zdravé jedlo, a to nehovorím, že musíš ísť šalaty a tak, akože naozaj len neprekračovať ten kalorický limit tvoj, tak vtedy naozaj proste iba zostaneš na tej váhe, čo si. A som to skúšala a samozrejme niekedy som trošku pribrala a hneď som bola taká, že Ježišmaria, že musím sa do toho dostať naspäť. A samozrejme, že občas sa mi to vrátilo, aj keď som si myslela, že oh, ja už som vyliečená, tak sa mi to potom vrátilo napríklad na 2 mesiace. A nevylučujem, že sa mi to niekedy vráti aj v budúcnosti, ale momentálne som na tom tak, že keď málo sa vážim a keď chcem schudnúť, tak naozaj sa len snažím jesť zdravšie veci. Namiesto toho, aby som proste jedla, čo chcem a potom chodila na záchod, pretože je to extrémne unavujúce. A už som cítila tie zdravotné dopady, ktoré z toho boli negatívne. Takže ja som sa z toho dostala tak, že som si sama uvedomila, že toto už musí skončiť a už takto žiť nechcem. Ale predtým, keď som bola v tom mindsete, že prečo by sa mala skončiť, toto je v pohode, však je to jednoduché, že nič sa mi nedieje, tak keď si v takom mindsete, tak sa s tým nedá skončiť. Takže ak si v takom mindsete, tak treba si naozaj uvedomiť tie negatívne veci, bulimie a aké to môže mať zdravotné následky a uvedomiť si, aké všetky negatívne veci to prináša. A postupne si človek uvedomí, že naozaj to není správna cesta, ako chudnúť a ako si udržovať váhu. A keď už tvoj mozog si to uvedomí a konečne budeš na tom tak, že vlastne chcem sa z toho dostať, už ďalej nechcem chodiť na záchod po každom jedle, tak vtedy už aj budeš mať tú motiváciu a aj budeš mať viacej takých možností v mozgu, lebo tvoj mozog začne reálne rozmýšľať nad tým, ak sa z toho dostať. Tak hej, musíš sám chcieť sa z toho dostať a to je najťažšie pri eating disorders, lebo väčšinou ľudia sa z toho dostať nechcú. Takže tak by som to ukončila, strašne som sa rozkecala, dúfam, že to dávalo zmysel a hej, mám vás všetkých strašne, strašne rada a dúfam, že ste si toto video užili a vidíme sa na budúce. Čaute!